Čaute, volám sa Saša a sedím tu preto, lebo som zakladateľka Horidoly. Ahojte, volám sa Nastia a sedím tu preto, pretože Saša ma donútila natáčať tento videopodcast. Dnes sa porozprávame o Horidoly. Povieme vám o podstatných informáciách, ktoré potrebujete počuť. Začíname tým, ako Horidoly vzniklo. Ako Horidoly vzniklo? Po vysokej škole som prišla opäť do Mikuláša. Žila som celkom dlho aj v zahraničí, aj mimo Liptovského Mikuláša. A po výške som sa vrátila sem domov a začala som študovať na Sokratovom inštitúte, ktorý vedie mladých ľudí k tomu, aby sa rozvíjali, svoje okolie a aby si vytvorili vlastne nejaký verejnoprospešný projekt. Ja som chcela vybudovať nejaké obyčajné fyzické miesto, kde by som sa obklopila ľuďmi, ktorí sú aktívni a ktorí chcú robiť niečo nielen pre seba, ale aj pre svoje okolie. Ozvala som sa dievčatám z občianskeho združenia Clear Collective, ktoré organizujú umelecký festival Tehláreň. Áno, prenajali sme si 3. poschodie v racionalizačnej dielni na ulici Glotova. Bol to prázdny 400 m2 priestor, kde sme začali zhromažďovať nejaké použité stoly a stoličky z druhej ruky, alebo nejaké plesnivé palety a OSB dosky, ktoré sme do seba nabili. Bol tam taký mini stage, ktorý mal 3x2 metre asi, a začali sme tu organizovať nejaké podujatia. Akože bol to čistý punk, aj v roku 2021, keď sa ako nám začali pridávať nejakí mladí ľudia, tak to pôsobilo celé tak totálne punkovo. Pridala sa k nám Pajka, ktorá si u nás spravila dofe, a Marek, Anička a ostatní vlastne mladí ľudia, ktorí s nami zostali viac ako rok, stali sa dobrovoľníkmi tohto priestoru. A s Pajkou sme vytvorili projekt Ume áno a vidím to tak, že dosť veľa ľudí podľa mňa pritiahla ona, že mala taký, ja neviem, prirodzený šarm a vedela tých ľudí nejak osloviť a zapojiť aj totálne neznámych ľudí, ktorí akože nepoznala, ale im hovorila o dobrovoľníctve a malo to takú energiu z jej vystupovania. Marek si tam chcel spraviť len dofe najskôr a potom odísť, ale ostal tam tiež strašne dlho. Vybudoval tam pódium oveľa väčšie a chill-out zónu a také miesto pre občerstvenie a celé to tam vlastne dosť skultúrnil. Za 5 rokov to tam začalo vyzerať celkom tak kultúrne a stretávala sa tam skupina približne 20 ľudí, ktorí spolu za tých 5 rokov spravili približne 230 podujatí. Koncom roka 2023 sme sa presťahovali na ulicu Kapitána Nálepku, kde sme doteraz, a to už vlastne nie je história, ale súčasnosť. Teraz nám ty povedz niečo o svojej osobnej histórii Horidoly. Ja som Horidoly od 2023 a som tu pretože mi chýbala komunita a ľudia, s ktorými by som sa cítila v pohode, pretože som v 18-ke sa nasťahovala na Slovensko a bola som tu 3 roky sama, v podstate bez ľudí, s ktorými by sa dalo vytvoriť dobrý vzťah. A potom ja som sa zoznámila ešte vtedy aktuálnou dobrovoľníčkou Simou a odvtedy som začala sledovať Horidoly na Instagrame. A koncom decembra ste dávali často výzvy na Instagram, že potrebovali by ste pomoc, pretože ste sa sťahovali do terajšieho priestoru, tak som sa odhodlala a povedala, že idem do toho. To je jedno, že nikoho tam nepoznám, budem mať z toho aspoň dobrý pocit a možno sa zoznámim s novými ľuďmi a uvidíme. Tak som prišla a odvtedy som pomaly začala byť súčasťou Horidoly. Som ňou aj doteraz. A aký má Horidoly zmysel pre teba? Horidoly pre mňa má obrovský zmysel, pretože mi záleží na ľuďoch v našom okolí, aby sa mohli rozvíjať a odreagovať sa v nehodnotiacom prostredí a mať miesto, kde sa môžu cítiť v pohode. A pre teba? No, na začiatku som len chcela nejaký priestor, kde by som trávila voľný čas s nejakými aktívnymi ľuďmi a robili by sme niečo pre spoločnosť. A postupne mi to začalo dávať taký veľký zmysel, pretože sme sa s tými ľuďmi stali aj priatelia, trávili sme spolu narodeniny, Silvester, chodili sme spolu občas aj na kávu, akože často sme sa zaoberali Horidoly, ale bolo to také, mali sme rovnaký cieľ, mali sme niečo, čo nás spájalo a to mi dávalo taký veľký zmysel. A
sa učila, že bolo to také, že najprv mi to dávalo ten zmysel len pre tú zábavu, hej, a pre tie priateľstvá, kamarátstva, ale postupne som sa začala učiť aj, že ako napísať nejaké projekty, projektové žiadosti, ktoré by mi prešli. Naučila som sa vlastne chápať tej projektovej logike a čím viac projektov som vlastne, alebo tých projektových žiadostí som vypisovala, tak tým viac mi za súčasnosti mi Horidoli dáva zmysel aj preto, že sa tu môžem učiť a že sa môžem rozvíjať a môžem sa ďalej vzdelávať a môžem nejakým spôsobom napredovať. Aký Horidoli má zmysel celkovo? Prečo vlastne existuje? No, ja to vidím tak, že Horidoli má zmysel, pretože sa tu ľudia hlavne stretávajú, lebo si tu vytvárajú nejaké nové priateľstvá, kamarátstva, vzťahy, lebo je tu láska, vášeň, všetko. Vzdelávajú sa, rozvíjajú sa po osobnej a profesionálnej stránke. Áno, presne aj to, že učia sa, ako zorganizovať nejaké podujatie od piky, úplne od základov. Učia sa, ako byť nejakým barmanom, kurátorom výstav, fotografom, upratovačom, hostesákom. A tieto veci len tak akože v bežnom živote nezažijú. Môžu to predstaviť samých seba, ako len chcú. Majú tu na to bezpečný priestor. Alebo ešte, že sa tu môžu stretovať rôzne generácie. Že dajme tomu starí rodičia malujú s vnúčatami na kamene. Horidoli existuje len a len vďaka ľuďom, ktorí vo svojom voľnom čase tvoria podujatia pre ostatných a svojimi znalosťami, zručnosťami a vedomosťami prispievajú spoločnosti. Áno. A existuje aj vďaka sponzorom, takže tento rok ďakujeme veľmi pekne nadácii CPF a SPP, že sme mohli uskutočniť projekt Komunitná záhrada a sme veľmi vďační aj Ministerstvu školstva, vedy, výskumu a mládeže za to, že podporil našu prácu s dobrovoľníkmi, ktorí sú fakt, že kľúčom k tomu, aby naša organizácia sa rozvíjala a rástla. A pre koho vlastne Horidoli je? Pre ľudí, bodka. Hej. No to máš pravdu a počula som ale, že sme príliš alternatívni, ale podľa mňa akože ľudia, čo sem chodia, tak nemusia byť nositeľmi žiadnej nálepky. Nemusia mať na čele, že sú nejakí hipsteri, pesimisti, optimisti, elitári, konzervatívci, ale môže ku nám prísť ktokoľvek a chodia ku nám aj študenti EGJT, chodia ku nám zamestnanci pracujúci v sociálnej poisťovni, chodia ku nám podnikatelia, ktorí obchodujú s nehnuteľnosťami. A Horidoli je naozaj pre ľudí, ktorí tu chcú niečo organizovať. A návštevníkom môže byť naozaj že ktokoľvek. Môže sa ku nám pridať matka na materskej dovolenke, ktorej tu chýbajú nejaké podujatia pre deti, takže si tie podujatia môže uskutočniť. Môžu sa ako nám pridať študenti strednej umeleckej školy, že im tu chýbajú, im a ich spolužiakom tu chýbajú nejaké výstavy, tak kľudne tie výstavy môžu sami zorganizovať. A v Horidoli sme vlastne my, ktorí im tie sny a plány pomôžu naplniť. Takže pre každého, kto sem príde ako návštevník a pre každého, kto chce pre tých návštevníkov organizovať podujatia. No a presne tak. A ja mám strašne rada swapy, tie výmeny oblečenia, ktoré robíme. Robíme to už takmer 4 roky a zbožňujem použité oblečenie z druhej ruky, ktoré je lacné a rôzne a milujem tie výmeny, ktoré robíme každý mesiac. A ďalšou mojou srdcovkou sú koncerty, pretože spoznávam tie nejaké slovenské alebo lokálne malé kapely. Mám rada aj klubovne, každý štvrtok som Horidoli. Sama. A stále v mne horí oheň nádeje, že možno tento štvrtok konečne niekto príde sa zahrať 66 hry, čo máme. Ale tak každopádne vždy pripravím priestor a čakám ako hatiko, že niekto proste príde, ale tak väčšinou, keď nikto nepríde, tak natáčam videá, ako teraz
pracujem na počítači a potom po obede, že sa stretneme so Saškou a s našou koordinátorkou Zuzkou a preberáme ďalšie postupy pracovné, že ako ďalej. Takže využívaš vlastne klubovňu tak, ako by to mali využívať mladí, ktorým je klubovňa mienená? Áno, lebo keď ma nikto nevidí, si pustím na obrovskej ploche film, pustím si hlasnú hudbu a užívam si, ale ten oheň nádeje vo mne ešte horí, že niekto príde a že nebudem tu sama a budem s niekým sa zabúvať. No presne, klubovňu sme založili pre mladých ľudí od 13 do 35 rokov, ktorých sem chceme pritiahnuť na náš bezpečný priestor a na našu veľkú ponuku spoločenských hier. A chceli by sme, aby sem mladí ľudia prišli po škole, aby si tu robili domáce úlohy, aby sa zahrali potom jednu z tých alebo viacej z tých spoločenských hier, aby sa tu rozprávali, diskutovali, aby si tu presne pustili nejaký film, aby si pustili hudbu a chceli by sme tú klubovňu nejak viacej oživiť. Je to tiež jedna z takých našich srdcoviek, no. A čo znamená pre teba spolupráca? Spolupráca pre mňa znamená to, keď dve spolupracujúce strany navzájom vyplňajú svoje potreby. Ako dobrovoľníci, ktorým poskytujeme veľkú príležitosť na rast a sebarozvoj, tak isto nás posúvajú vpred. A ešte veľmi silná spolupráca externá. Spolupracujeme s organizáciami, ktoré sa venujú inkluzívnym ľuďom a my s dobrovoľníkmi chodíme im pomáhať, robíme workshopy a snažíme sa zlepšiť ich deň, aby sa usmiali, aby sa odreagovali. A potom voláme ich aj ku nám a tým pádom vytvárame hori-doli tiež inkluzívne prostredie, takže tiež tam ako spoluprácu. A ešte spolupracujem s tebou a s našou koordinátorkou Zuzkou, to je tiež taká interná spolupráca. A veľmi silná, tiež chcem povedať, pretože absolútne nehodnotiace prostredie a každá sa dokáže počúvať inú stranu. Aj keď máme rôzne názory, tak OK, že sa vypočujeme a potom sa zhodneme na nejakom jednom, ako ideme spolu, v nohu, ďalej. Takže to je super podľa mňa. Takže v súčasnosti si do konca decembra zamestnaná, ale bola si na začiatku dobrovoľníčka, vlastne aj od januára, ak zostaneš dobrovoľníčkou, tak to bude super. A pamätáš si, kedy si vlastne začala dobrovoľníčiť? Že kedy to bolo také tvoje tenkrát poprvé? Z prvýkrát si pamätám, že to bolo nejakých 5-6 rokov. Vlastne mamka mi vždycky hovorila, že treba pomáhať ľuďom, keď vidí, že potrebujete pomôcť, že to proste je o výchove, že mám to od malička a veľmi mi to pomohlo, takže som jej vďačná. A raz som sa stretla s tým problémom, že pomáham ľuďom, ktorí tú pomoc ako keby nepríjmajú a veľmi ma to frustrovalo, tak po nejakom čase som prišla na to, ako s tým bojovať alebo pracovať. Chcem povedať, že vždycky, keď viem, že človek potrebuje pomoc, buď on mňa poprosil tú pomoc, alebo sa ho spýtam, že či naozaj tú pomoc potrebuje, a keď získam, že 100% odpoveď, že áno a že idem do toho s tebou, takže vidím, že tú spätnú väzbu, tak tiež idem do toho. A mňa to, tak dobrovoľníctvo poprvé má naplňať a pomôcť ľuďom nemusí ťa ako keby vybíjať tvoju baterku. Hej, niekedy to ale aj vybíja určite. Takže čo ťa potom, čo ťa na dobrovoľníctve, alebo kedy ťa dobrovoľníctvo v hori-doli, že môžeme sa sem vrátiť zase, že kedy ťa dobrovoľníctvo frustruje a ako s tým pracuješ tu? Že viem, že keď vlastne ľudia pomoc nepotrebujú, ako si hovorila v bežnom svete,
tak im skrátka nepomôžeš, ale čo ťa frustruje tu na Hory Doly a ako s tým pracuješ tu? Hory Doly ma frustruje niekedy také momenty, keď proste vkladám celú seba a že proste v kuse idem na 100% a potom vidím, že to nemá žiadny výsledok, tak to ma celkom dokáže tak frustrovať. Nie jemne. Tak sa nachádzam niekoľko možno dní, týždní v takom stave a potom príde nejaký pekný moment, pekná akcia, ktorá proste mi ukáže, že moja práca má výsledok. A potom ma to veľmi zamotivuje ísť ďalej a už niekoľkokrát sa to tak stalo a viem, že keď sa to stane aj na budúce, tak viem, že za tým krátkým periódom zlých momentov nastane dlhodobejší dobrý pocit. A čo teba frustruje? Hej, no, akože ak mám pravdu povedať, tak Hory Doly ma tak veľmi naplňa, ale rovnako veľmi ma dokáže aj frustrovať a najmä to, no štve ma, že pripravujeme nejaké podujatie, týždne, mesiace a potom na to podujatie príde extrémne málo ľudí alebo nikto a nefrustruje to podľa mňa len mňa, ale najmä tých dobrovoľníkov, ktorí chcú priniesť niečo spoločnosti, snažia sa, usporiadajú to podujatie, vložia do toho celého seba a potom na nejaký fakt, že krásny, úplne inšpirujúci, hlboký akustický koncert alebo nejaký workshop nikto nepríde. Že je to naozaj veľmi demotivujúce. Dobrovoľníci nám takto časom odchádzajú. Ja si myslím, že je to aj prirodzené tým, že skončia tu školy, idú do zahraničia, idú niekde inde na školu, do iných miest. A aj to mňa osobne frustruje, ale je to prirodzený vývoj, lebo prichádzajú noví, ale vidím, že to, že tá spätná väzba z verejnosti nie je až taká, tak veľmi hnevá aj ich. A ako s tým pracujeme? No, je to tak, že keď je veľa podujatí, kde nikto nepríde, alebo príde veľmi málo ľudí a už sa chceme vzdať, tak príde nejaká naozaj vydarená, skvelá akcia, ktorá nás nakopne. Že je to taký, je to prirodzený vývoj, hej. Niektoré akcie sú plnšie, niektoré sú prázdnejšie a potom naozaj príde po tých dňoch alebo po tých aktivitách, kde je veľmi málo ľudí, tak príde naozaj nejaká akcia, ktorá je vyderaná, kde je plnka, kde sa ľudia zabávajú, kde napríklad včera mi Janka písala, že na workshope včelosviečok, že tam bolo na začiatku 20 ľudí a bolo tam plno a boli tam deti a boli tam dospelí a deti sa bavili a že pre ňu to bol tiež jeden z tých najlepších workshopov, aký tu zažila. Že nepracujeme s tým možno my tak ako by sme chceli, ale tá spätná väzba, že tá s nami dosť pracuje. A ako si predstavíš ideálne Hory Doly? Predstavujem si ideálne hory tak, že k nám budú chodiť ľudia z celého Slovenska aj zo zahraničia. Budeme organizovať niekoľkodňové festivále, aj tábory v našom priestore. Budeme mať veľmi veľa to je veľa, ale stačí, že veľa aktívnych ľudí, ktorí budú organizovať svoje podujatia, tvoriť svoje dielo v našom priestore. Aby Hory Doly nepoznali len kvôli party, aby poznali Hory Doly aj kvôli ostatným podujatiam, ktoré tu organizujeme, a aby naše klubovne sa rozbehli. Tak aby toto sa stalo skutočnosťou, budeme na tom pracovať. A ako si ty predstavuješ ideálne Hory Doly? No, ja by som chcela, aby dobrovoľníci, alebo teda ľudia, ktorí k nám prichádzajú a chcú si tu plniť svoje sny a niečo uskutočniť pre druhých, tak aby tú organizáciu brali ako svoju vlastnú, aby sa do nej aktívne zapájali, aby do nej prinášali a aby to brali vážne. Že chcela by som, aby sa tu cítili slobodní a
aj tú veľkú mieru zodpovednosti a brali to ako nejaké miesto spoločné, o ktoré sa naozaj treba starať. To je z pohľadu dobrovoľníkov, alebo teda tých ľudí, ktorí s nami spolupracujú. A z pohľadu návštevníkov by som chcela, môj ideál je, aby o nás vedelo aspoň 35 000 ľudí z Mikuláša, aby sledovalo naše sociálne siete, aby sa zaujímalo o naše podujatia, aby navštevovalo tie podujatia a mohlo si rozhodnúť, či prídu alebo nie. Pretože podľa mňa každý z tých 35 000 ľudí, keď už o nás vie, tak si podľa mňa vyberie u nás to svoje. Nerobíme podujatia len pre určitú skupinu ľudí, ale snažíme sa orientovať tak široko spektrálne a preto si myslím, že keby o nás ľudia vedeli, tak každý si u nás niečo vyberie. Predstavujem si presne aj to, že každý deň bude u nás sponka. Keď už sme pri tých ľuďoch, ako sa ľudia môžu stať súčasťou Hory Dory? Máme vytvorený dotazník, formulár na prihlásenie, takže nájdete ho v bio na sociálnych sieťach, vyplníte ho, strávite tam maximálne 2-3 minúty a budeme vás kontaktovať. Pri rýchlo jednanie môžete nás osobne navštíviť v štvrtky od 1 do 7, alebo že nás kontaktovať na telefónne číslo, ktoré tiež je na sociálnych sieťach. A máme tu ešte otázky od vás, ktoré ste nám položili na sociálnych sieťach, takže... Môžem si u vás zorganizovať vlastné podujatie? Samozrejme, že môžeš. Kľudne nás oslov na sociálnych sieťach, alebo telefonicky, alebo osobne a dohodneme sa na všetkom. Ďalšia otázka od vás. Prečo je podľa vás dôležité, aby sa mladí zapájali do kultúrno-komunitného života? Prečo? No, zapojenie do kultúrneho alebo komunitného života pre mladých je dôležité z hľadiska toho, že sa organizovaním podujatí vzdelávajú. Je to úplne iné vzdelávanie, ako keď sedia na školách, je to neformálne vzdelávanie, učia sa prakticky, tú chvíľu učia sa, rozvíjajú rôzne zručnosti, tým organizovaním podujatí si môžu rozvinúť nejaké komunikačné zručnosti, alebo administratívne, Takže alebo... vlastne sa rozvíjajú v rôznych sférach. Áno, presne tak. Ďakujem. A posledná otázka. Aké organizujeme podujatia vhodné pre staršiu generáciu? Môžete nás začať sledovať na sociálnych sieťach a všetko sa dozviete, alebo ak nemáte sociálne siete, môžete nám nehať svoje e-mail alebo telefónne číslo a budeme vám zasielať newsletter s mesačníkom našich podujatí. Na telefónne číslo. SMS-kou. Dobre. Tešíme sa. Ďakujem.